Ahojte všetci, vítajte pri mojom ďalšom videu a toto video bolo jedno, čo ste si pýtali úplne najviac a to je tutoriál na moje linky. Takže v tomto videu snáď pochopíte a naučíte sa techniku liniek, akú si robím ja a áno, a takisto by som vám chcela ešte povedať o tom, že v piatok, tento piatok 19. o 20:30 nebude rúža pre nevestu kvôli hokeju, takže namiesto toho budem ja robiť špeciálny livestream na mojom TikToku. Budem tam mať veľa super hostí, bude to trvať 2 hodiny, bude to veľmi humorné, takisto aj možno tam niekto bude z rúže a takisto sa môžete aj vy zapojiť a robím aj Instagramovú súťaž o zapojenie do tohto livestreamu na mojom Instagrame, takže ak máte záujem zapojiť sa do livestreamu a možno vyhrať aj nejaké produkty, tak choďte na moje IG a môžete sa zapojiť do súťaže. Takže zapíšte si do diáriku, že 19. piatok 20:30 livestream namiesto rúže a snad sa tam vidíme. A teraz poďme na tie linky. Takže môžeme ísť na to. Bez liniek a maskary vyzerám úplne taká nahá, preto sa ale nosím linky. Je to proste taký môj, je to ako keby som nosila náušnice alebo náhrdelník alebo niečo, proste je to taká štilistická ona, je to môj style, takže tak. A používam tieto linky, sú to od NYXu, Epic Ink Liner, mám v čiernej a v hnedej. Dneska, aby som vám ukázala čo najdetailnejšie, ako si robím tie linky, tak som sa rozhodla, že urobím čiernu, aj keď pri tej si musím viacej dávať pozor, pretože tam viacej vidno chyby, ale vždycky začínam s týmto okom, lebo toto oko je také nepodarenejšie. No a keďže, ako vidíte, tak ja si nemôžem tú linku urobiť proste, že takto, lebo to by bola príliš dlhá. Ja robím taký, tento sa volá, že Batwing Eyeliner technique. No a to znamená, že si tie linky robím popri tom, ako mám otvorené oči, že nie pri zavretých očiach. Takže takto krásne sa vám dám blízko. A najskôr s otvoreným okom si vlastne načrtnem tvár tej linky. Takto chcem, aby išla. Mám rada, keď je taká vytiahnutá dohora. A ako vidíte, tak trošičku idem trošičku do dola a dohora, aby mi urobila efekt takého väčšieho oka. No, momentálne to vyzerá tak všelijako messy, takže ešte obtiahnem túto čiarku, aby bola pekná a symetrická. No a teraz najdôležitejšia časť je, že sa pozerám priamo rovno a vlastne konektnem si tuto, kde mi končí ten crease oka s koncom tej linky a v podstate snažím sa to robiť úplne dorovna. Takže takto nejak. No a teraz namiesto toho, aby som zavrela oko a proste celé to takto urobila, tak s otvoreným okom v podstate začnem niekde odtiaľto. Ja si nerobím linku cez celé oko, ale začínam asi niekde, kde mi končí zrenička. No a v podstate asi odtiaľto s otvoreným okom takto spojím tú linku. Takže vidíte, ono to urobí ako keby taký batwing, keď zavriem oči, že nie je to úplne, že ale je to také štvorcovité. No a teraz toto celé spojím. No a mali by sme linku a iba ju vyplním aby bola teda celá čierna. Teraz, keď už je vyplnená, tak väčšinou pozriem do zrkadla, skonštatujem, že či je niečo v neporiadku. Momentálne by som pridala trošičku viacej čiernej ešte tuto, takže toto trošičku iba zhrubnem.
Takto nejak. No a linka na vnútornej strane je veľmi jednoduchá. To vlastne iba keby pokračujem takto rovno. Takto nejak, trošičku si to ešte zhrubím. Tak. A linko by sme mali. Vidíte? Ako mi to predĺžilo oko, úplne mi to spravilo taký cat eye efekt. Toto oko je vždycky jednoduchšie, takže teraz iba zrýchlene vám ukážem. Toto oko mám trošičku také väčšie, takže nie je to až také zložité ako na tomto oku. No, linky by sme mali. Som veľmi rada, že sa mi podarili, pretože som čakala, že sa mi fakt nepodaria. Vidíte, táto je vždy krajšia, lebo je jednoduchšia. Toto oko je také všelijaké. A teraz iba dokončím maskarou svoje myhálničky. Používam túto Sky High od Maybelline, to je naozaj úplne najlepšia. A to by sme mali. Tuto vidíte moje linky hotové. Ja preferujem momentálne hnedé linky, ale aj čierne linky sú super, ono sa mi to mení stále a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ja som sa snažila vysvetliť čo najlepšie, ako sa dalo, aj keď je to také trošku komplikované a mne to trvalo naozaj roky naučiť sa urobiť linku tak, že nemusím si ju ani opravovať, ani nič podobné. Samozrejme, niekedy sa nezadarí, ale naozaj treba skúšať a skúšať a hej, ja linky nosím každý deň, takže už som sa naučila a dúfam, že ste sa niečo naučili aj vy. Ďakujem, že ste si pozreli toto videjko a vidíme sa na budúce.